Byť dnes sprostredkovateľkou poistenia a financií naozaj nie je jednoduché. Ľudia na Slovensku bohužiaľ ešte stále majú nízku finančnú gramotnosť a obrovskú nedôveru k nám, ktorí v tomto svete pracujeme. A viete čo? Úplne tomu rozumiem. Lebo aj ja som bola kedysi presne taká. Bola som jedna z tých ľudí, ktorí poisťovákov neznášali. Mala som z nich zlý pocit. Predstava, že niekto príde, bude na mňa tlačiť, niečo mi nahovárať a ja nebudem rozumieť ani polovicu z toho, čo hovorí, to ma desilo. A úprimne, mala som dôvod. Nerozumela som financiám. Nevyznala som sa v poistkách. A keď človek nevie, o čom ten druhý rozpráva, veľmi ľahko ho niekto oklame. Stačí, aby pekne rozprával, rýchlo rozprával a už máte pocit, že je odborník, ale to ešte neznamená, že má na srdci vaše najlepšie záujmy. Presne preto som sa rozhodla, že to zmením. Že budem tým človekom, ktorý vám tento svet vysvetlí jednoducho. Že vám ukážem, že poistenie nie je o tom, že vám len niekto niečo nahovorí a vy podpíšete, ale o tom, že spolu nájdeme riešenie, ktoré vám reálne pomôže. Ja som jedna z vás. Nie som žiaden expert, ktorý vie všetko. Som človek, ktorý sa pýta, učí, číta si podmienky, overuje si veci. A som v poriadku s tým, že niečo neviem, lebo to zistím. A keď sa pýtate vy, pýtate sa aj na to, čo vás trápi. A to je presne to, čo potrebujeme. Pre mňa je taká práca o dôvere. A dôvera sa nestavia za 5 minút. Ak prídete ku mne, nečakajte, že za 5 minút podpíšeme zmluvu a budete spokojní. To sa nedá. Dobré poistenie si vyžaduje čas. Vyžaduje si, aby ste mi povedali svoj príbeh. Čoho sa bojíte, čo vás v noci trápi, akú máte hypotéku, koľko máte detí, čo by sa stalo keby. Viem, že dnes každý chce všetko rýchlo, ale poistenie nie je nákup v supermarkete. Nemôžete si ho len tak hodiť do košíka a ísť preč. Je to plán B, je to niečo, čo má stáť za vami, keď príde na lámanie chleba. Keď prídete o príjem, keď vás zrazí auto, keď vám zhorí dom. A práve preto chcem, aby ste pochopili, čo podpisujete. Aby ste vedeli, prečo to robíte. Aby ste sa nebali pýtať. Lebo keď sa pýtate, viete, čo máte. A keď viete, čo máte, môžete spať spokojnejšie. Nie som tu od toho, aby som vám niečo nanútila a presviečala vás. Nie som tu od toho, aby som vám niečo nahovárala. Som tu od toho, aby som vám pomohla nájsť riešenie. Riešenie, ktoré bude fungovať pre vás, nie pre mňa, nie pre poisťovňu, ale pre vás a vašu rodinu. A možno práve to je dôvod, prečo by ste mne mohli dôverovať, lebo ja viem, aké to je, keď niečomu nerozumiete. A viem aj to, aké to je, keď vám niekto niečo vysvetlí tak, že to konečne pochopíte. Takže ak hľadáte niekoho, kto vám bude klamať, že máte všetko perfektné, tak to nie som ja. Ale ak hľadáte niekoho, kto vám povie pravdu, aj keď je nepríjemná a kto vám pomôže nájsť riešenie, ktoré vás reálne ochráni, tak potom ste na správnom mieste. Lebo poistenie nie je o tom, že vám niekto niečo predá. Je to o tom, že vám niekto pomôže chrániť to, na čom vám záleží. A to je presne to, čo robím.